Tohle je Sandra. A jdeš po pláži, a jdeš. Čo má v ruke? To sú topánky. Trevánky, to tu Jarko. To ty sa nezdá, Solka. Čo, ma kameruješ, čo je? Hej? Jako špinavý. Fuj! Nauka, môj povedom! No, prestaň. Ale čo ide? Ale toto pôjde na Inťak. Ja ľudí. To si prdla. To je Sandra a jej bosá chôdza. No a čo? Aby mi nešlo, začneme do nohy. Viete? Číti! Poslali ťa bytí! Aby si nešiel klešťak. To prežiješ ešte. Je fajn. Ukáž svoju fotogentážičku, dievča. Teď nemá náladu lidi, tak sa nestavte. Nesmíte sa. Zaparkovala nohy. Jdeme na jedno. To pojď. Ale i tak, to čo? Jak? A co tam? Neviem, čo si tu spadne. Vlastne. No kúpiš mi taký keksík? Neviem, či mi vyjde vystavať. A chcem kúpiť šampovi z muzeu. Jo. Taký už to som. Ešte ju čaká dosť dlouhá cesta. Až domů.